Slovenský spevák, a to Peťo Cmorík, ktorý sa už pohodlne hníri na stoličke. Peťo, vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. No ako sa zatiaľ máš, prezrať nám, zhrň nám svoj dnešný deň, že čo, ako si postíhal už? No, ja môžem povedať, neviem, či chcete vedieť, čo som robil cez deň, ale teraz chcem, aby ste vedeli, že som prvý raz v Trnavskom rádiu a si idem oči vyočiť, lebo tak pekné štúdio som ešte asi nevidel, takže vám gratulujem. No, tak ďakujeme krásne a my sme ťa pozvali nielen preto, aby si nám povedal teda možno svoje také denné návyky, že by si nám pochválil štúdio. Rád. Ale vďaka tebe si pospomíname na starých kamošov, staré lásky, na triedne profesorky a ako si už aj spomínal, Trnavské rádio, teda na ňo nemáš ešte spomienky, lebo si nás navštívil zatiaľ teraz prvýkrát. A dovoľ mi ešte tak hneď na začiatok pogratulovať ti dodatočne. 22. marca si oslavil 44 rokov. Ešte môžem asi gratulovať, nie? To je 32-ová lehota. Gratulácie príjmam kedykoľvek. No, veľmi rád, ďakujem pekne. Ďakujem. Tak všetko najlepšie. A kým si možno akože niekto hovoril, že veď čo, Peťo, o chvíľku 45 rokov, čo ešte on možno prinesie, tak ty si vydal nový single s názvom To boli časy. Skladba je súčasťou nového albumu, áno. A na ktoré časy si možno ty pospomínal v 4 minútach? No necelé 4 minúty, 3:38 má skladba. Tak je to tam úplne jednoznačne dané. Hneď prvá veta je, pamätáš, mali sme 16 rokov, takže je to ten stredoškolský čas, kedy ešte nie si dospelá, ale už sa tak cítiš ako keby, že už sa necítiš ako dieťa a už bereš veci vážne a už premýšľaš nad budúcnosťou a čo bude a ako bude a nejak si to chystáš a už ten výber tej strednej školy a tam máš tých kamarátov a spolužiakov a možno také už aj naozajstné lásky, ktoré už ako dospelo vnímaš a tam je podľa mňa taký štart toho smerovania, toho celého života, ktorý už máš v rukách ako keby ty. A ty si sa dobre rozhodol, keď sa teraz takto obhliadneš za tým? Vieš čo, vždy prichádzajú také okolnosti všelijaké, hej. Ja v 16 rokoch som mal prvú kapelu. To bolo také naozaj, že smerodajné pre mňa a našiel som sa v tom, tešil som sa z toho a veľa rokov amatérskej práce a striedania rôznych kapiel a polôch speváckých a nástrojových ma nejak vyprofilovalo do niečoho. Takže myslím, že áno a k tomu samozrejme aj to štúdium a tak ďalej. Som relatívne úplne spokojný. No, tak to je super počuť a hádam, to bude ešte možno lepšie. A keď ešte si tak pospomínaš aj na tie svoje stredoškolské časy, tak si spomínaš na taký nejaký echt dobrý zážitok, že neviem, išiel si poza školu, čo sa vôbec nemá robiť určite, ale možno niečo také. Tak nemá robiť. Ja si myslím, že vyskúšať treba všetko. Zase ísť poza školu raz, dvakrát v živote môže byť aj taký zážitok inšpirujúci, alebo možno aj naopak taký ten zdvihnutý prst, že nerob to, ale keď to neskúsiš, tak nevieš, aké to je. Jasné, bol som aj ja poza školu, ale ja som bol väčšinou dobrý študent, dobrý žiak. Ja som fakt akože sa snažil vychádzať so systémom, ktorý akurát fungoval okolo mňa. Takže na toto si úplne nepamätám, ale pamätám si, že som mal kamarátov, ktorí chodili za plot si zapáliť. A ja som ale nikdy nefajčil a napriek tomu som bol medzi nimi, lebo to boli takí tí najväčší správňaci, takí tí uvoľnení ľudia, ktorí už možno aj len vyzerali alebo sa cítili dospelejšie a stále tam boli super debaty. Takže ja som jediný nefajčiar tam medzi nimi stál a keď som sa potom časom niekedy som si povedal, že idem to skúsiť, tak potom mi povedal, že ty nefajčíš, že tebe nedáme cigaretu. Takže som ani nemohol. Potom ma aj zachránili od toho, takže som ani nezačal. No a dobre si spravil, iba si tie debatky nejako navnímal, ale okrem toho, že si spravil novú skladbu, to boli časy, ktorú sme už trošičku spomínali, tak ty si vlastne spravil aj stretávku spolužiakov zo strednej, pretože si zahrali v klipe k skladbe. No a o tom sa ešte porozprávame, ale poďme si už konečne vypočuť. Peťo, môžeš si pokojne uviesť skladbu prvýkrát v Trnavskom rádiu.
Ďakujem pekne. Tak toto, dámy a páni, je pesnička To boli časy. Pospomínajte si tí, ktorí si máte na čo. Pospomínajte si na svoje stredoškolské časy. Skladba To boli časy vám dohráva. Jej autor Peťo Cmorík je priamo aj za mikrofónom v Trnavskom rádiu. Dobre ti to znie v slúchadlách? Ja si myslím, že áno. Robili sme všetko preto, aby to dobre znelo. Tak ty povedz. Ja si myslím, že veľmi dobre. Aj keď som sa tak sústredila tak na trošičku na text, tak spomínaš tam aj skvelých ľudí. Tak máš takých v svojom živote, že naozaj si povieš, že toto sú echt skvelí ľudia. Tak ono je to v živote asi celkovo tak, že čím je človek starší, tým si vyberá viacej tých ľudí, ktorých chce mať pri sebe a je ich aj menej potom, ale sú tam tí ľudia naozaj, ktorí sú tí správni pre teba, tvoja krvná skupina. Peťo, ty si v tom veľmi šikovný. Text aj hudbu si tvoril sám a vo videoklipe si bol tiež ty. Takže si perfektne vystačíš sám vlastne, áno? Nie. To je tímová práca stále. To, že ja napíšem text aj hudbu, to je jedna vec, ale potom treba to aj nahrať. To nahrávajú moji šikovní muzikanti. Peter Cmorík Band je už 8 alebo 9 rokov spolu v nemennej formácii, ktorá hrá koncerty, nahráva albumy. To sú ľudia, o ktorých sa môžem oprieť. To sú tí skvelí ľudia, ktorí ešte vedia hrať na nástrojoch okrem toho. A potom je tam producentská práca a tak ďalej, takže PR práca, niekto musí natočiť klip, niekto musí, milión ľudí okolo toho. Takže nechcem si to len tak prisvojiť, že áno, to som ja spravil. Stačí, keď príde Peťo. No a poďme ešte k tomu videoklipu. Ten si bohužiaľ posluchači teraz nevedeli hneď pozrieť, ale už som spomínal, že ty vlastne si spravil stretávku zo strednej školy, pretože tvoji spolužiaci a spolužiačky účinkovali vo videu. A aj z toho videa vidieť, že to bolo milé, príjemné stretnutie, ale povedz nám ty, že aké to bolo pre teba sa stretnúť možno aj s nimi. No tak v prvom rade môžete si pozrieť na YouTube, ten klip je. Kľudne si ho vyhľadajte, budem rád. A no, ono to začalo tak, že to sa tak nabaľovalo. Najprv sa to nabaľovalo tak, že však budem cestovať autom a kam? Teraz hovorím, tak idem do Krtíša, bude to autentické, tam som predsa vyrastal, tam sa to dialo všetko. A tak som si tak vymyslel, že si pôjdem na také miesta s fotkami v rukách, na tie miesta, kde sa diali tie veci. A hovorím, super by bolo, keby som niekde cestou akože stretol nejakého spolužiaka, naozajstného spolužiaka, aby tam neboli nejakí herci. A hovorím si, že... A tak som napísal do takého chatu, čo sme mali stretávku zo strednej školy. A zrazu sa tam prihlásilo toľko ľudí, že ja tiež môžem, lebo to bolo tak, že nemáte niekto čas budúci štvrtok o 3:00. Mi bolo jasné, že mám kamarátov, ktorí sú, alebo spolužiakov, ktorí sú v Nemecku, v Španielsku, neviem kde, proste v Bratislave kopec ľudí, že sa nepobalia, nesadnú na lietadlo a neprídu domov, hej. Takže keby som aspoň pár ľudí takto vedel dať dokopy a naozaj, že sa stretlo, ja neviem, asi polka triedy sa stretla, dokonca môj triedny profesor, ktorý ani nie je v Krtíši, ale vo Zvolene pracuje, tak si spravil voľno a prišiel nás pozrieť. Takže, a my sme boli ale dobrá partia stále a máme sa radi doteraz a doteraz spolu veľmi dobre vychádzame a bola radosť sa stretnúť. Tak preto sme natočili aj tieto zábery. No o to lepšie. No vieš, ako keď Peťo Cmorík zavolá do videoklipu, to človek musí ísť. Áno, to jednoducho nie je cesta tak späť. Oni to tak skôr, že poďme sa stretnúť a už keď tam bude tá kamera, tak už nevadí. Že už potom aj zabudneme na to. Ale To boli časy je druhá skladba z nového albumu. Prvou je Nič sa nezmení. Peťo, kebyže máš skladbu Veď, tak ty vlastne z toho aj vetu poskladaš. Že nič sa nemení, veď to boli časy a neviem, možno ďalšie skladby budú, že krásnej lásky a máš to tak krásne vyskladané, ale to sú len moje myšlienkové pochody teraz. Neverieš, nie? Vieš čo, môže to byť všelijako, ale v podstate tie pesničky nemajú, čo sa týka názvov, ani nič spoločné. Hej. Sú to témy, ktoré mi napádajú a ktoré si nejak píšem a okolo nejakej frázy, ktorá sa mi zdá fajn a významu, nabaľujem vlastne tie texty. Takže, a dokonca Nič sa nezmení, sa ani nepísali. No, to písal Vlado Kraus. Tak dokonca. A teda teba už akože čaká nový album. V septembri 2024 by malo uzrieť svetlo sveta, tak veríme, že to vidia, že dovtedy aj všetko stíhaš. Pomedzi to určite ešte aj koncertuješ, že? No to aj ja dúfam, že to stíham. Tie deadliny sú tie, ktoré nami hýbu, lebo keby sme nemali deadline, tak nemáme šéfa a nemáme potom, to by to nemalo konca kraja.
a nikdy by nič nevzniklo. My máme také, že do konca mája musíme nahrať ten album, to sme si tak povedali my, že dovtedy musí byť hotový album a potom cez leto ho necháme odležať, poprípade nejaké drobnosti porobíme a všetky tie veci okolo toho, grafiky a toto. A v septembri, začiatkom septembra hneď, jak deti pôjdu do školy, tak vyjde album. Hneď do ruky, namiesto Karafiátu album Peťa Cmorika. To by bolo úplne fajn, keby sa v prvom ročníku rozdával pekne. No tak držíme palce, nech sa novinke hlavne darí a nech čoskoro pokrstíme aj nový album už. Peťo, ďakujeme, že si prišiel k nám do Trnavského rádia. Ďakujem a rád prídem aj na budúce. Ahojte. Dobre, zapisujeme si to. Peter Cmorík má novinku skladbu To boli časuja a bol hosťom popoludnejšej show Trnavského rádia. Trnavské rádio.